Tak to je ako keď príde veľká nová hračka domov a človek sa s ňou hrá a odhaluje ju a zvyká si na ňu. Tým, že má rôzne možnosti, strašne nás akože to na nej baví a tým, že sme psíka teda naučili, to, čo sme si akurát dávali teraz za cieľ, je to, že psík za žiadnu cenu sa nesmie priblížiť k sedačke. Teda ja som úplne nadšená z tej polohovateľnej časti, že si to viem presne prispôsobiť, či idem pozerať televízor, alebo či si budem čítať, že sa viem vyklopiť nohy, chrbát, všetko. Veľmi takým dobrým dojmom to vplýva, že človek si tam chce tak sadnúť, chce si čítať, chce sa učiť tie texty. Ja som veľmi spokojná. Musím priznať, že zapadlo to veľmi dobre. Čiže sme nepotrebovali vôbec nič meniť, jednoducho prišla tá sedačka a doplnila celý ten priestor, takže všetko sadlo ako malo a myslím, že sme veľmi spokojní. Mám pocit, že vždycky, keď prídem domov také 3D, vlastne, že všetko je to tak zasadené pekne a tá sedačka, nechcem povedať, že teraz budem to tak ozvlášňovať za každú cenu, že levituje až, ale ako keby je fakt, že hlavný ako keby prvok v tom priestore.